V roku 2015 sme v Post Bellum zrealizovali našu prvú putovnú výstavu, ktorú sme usporiadali pri príležitosti 70. výročia konca druhej svetovej vojny. Odprezentovali sme na nej hrdinské príbehy účastníkov Slovenského národného povstania, antifašistických odbojárov alebo ľudí, ktorí prežili holokaust. S touto výstavou sme za posledné 4 roky prešli desiatky miest a obcí na Slovensku a mali sme na ňu najmä pozitívne reakcie. Aj preto sme presvedčení o tom, že tento typ výstavy patrí do verejného priestoru. V súčasnosti pripravujeme pre slovenskú verejnosť novú výstavu, ktorú si pri príležitosti 30. výročia demokracie a slobody chceme pripomenúť zabudnuté príbehy ľudí, ktorí prejavili občiansku statočnosť počas oboch totalitných režimov, ktoré na slovenskom území vládli. Na jej realizáciu ale potrebujeme vašu pomoc. Ak si myslíte, že táto naša aktivita je zmysluplná, prosím, podporte nás sumou, ktorú uznáte za vhodnú. Ďakujeme.